rozprávame, alebo nejak to nekomunikujeme, rozprávame sa síce, ale vidíte. To len preto, aby ste neboli akože ovplyvnení? Áno? Asi preto, ale ja si nemyslím, že by to naozaj mohlo aj ovplyvniť, ale na čo zbytočne. Na čo si k ním zbytočne vytvárať nejaké emocionálne vzťahy, keď musíte byť objektívna? Či? Áno, aj. Ono je už dosť ťažké byť objektívny aj tak, takže ono je to bez tých emocionálnych vzťahov možno lepšie. Peťa Modrovský má ku komu taký príjemný vzťah? Okrem Zuzky Fialovej, samozrejme. Tak aspoň zase je všetkým s tým, že super vedno sa na Matita Engel. Tam máte predpokladám svoju rodinku? Áno, ja mám nemeckého manžela, s ktorým tam žijem. A deti? Deti nemám. Nie. A nejaké domáce zvieratka, to je moje obľúbené. Nie. Ja som kedy si mala psíta, ale teraz už nie, lebo ja tiež veľa cestujem. Takže to by... Prichádzal bez krátka. Ja som taký mestský človek, ja mám rada veľké mesto a... A chodili ste na Slovensko už aj predtým nejak priebežne? Ja som tu donedávna, že ja mala rodičov v Martine a chodila som veľmi často, kde mám aj veľmi veľa kamarátov a kamarátiek, no ale čo len mám málo času, takže teraz, keď už nemám rodičov, tak je menej dôvod chodiť. Strašne často chodívam do Čiech, kde veľmi veľa pracujem a tak nejak. Koľko ste mali tedy tam rokov, keď ste emigrovali? A bolo to pre vás veľmi, veľmi ťažké? No ja som emigrovala po skončení štúdia, ja som študovala v Bratislave na univerzite matematiku. A po skončení štúdia som mala 24 rokov, som emigrovala. No a naozaj začiatky neboli ľahké, ako musím povedať, že začínať s 50 markami a v jednu kufrom v cudzej krajine nie je